majiteľ z krčmy zobral krivý. A bol jaký krivý? Veľmi krivý bol. Jednoducho, tak si nám volali, že krivý. Krivý? A prečo bol krivý? Neviem. Máš piť. Nie, ešte poď sem! Skočíte mi na fintu. Ale jaký bol krivý? A na fintu mi? Bude teraz. A na fintu skočíte? Skočíte mi na fintu. Či mi skočíš na fintu? Asi niečo. Finta! To je finta, normálna finta, ne? Hej, alebo nie? Neviem, čo je na finta. Finta! To je taký... Finta, to je odryb! Keď nie skočí na fintu, tak naskočí na fintu. Jo, ty si zakúšal. Hej, ty si... Takým spôsobom by som si to povedal, že... Nie ma lepšia lyžovať, jak ty. Ja neviem vyžívať, tak určite vieš. Určite. Ale dali by ste si takú fajnú premásnenú slaninu. Ale vážne. Lebo ja mám takú chuť fajnú premásnenú slaninu. Takú fajnú, že až musú. Premastenú. Nie? Tak by skračoval kolbasu. Poďte, aké sú